V jednom z minulých videí som spomínal o to, ako funguje Andromeda Update na facebookových reklamách. Dneska si ukážeme presný príklad toho, ako funguje optimalizácia v tomto novom roku a po tomto update čo najoptimálnejšie, aby sme priniesli klientom čo najlepšie výsledky, čo najnižší cost per lead a čo najväčší počet leadov. Máme tu krásny príklad z reklamných kampaní u jedného nášho klienta, kde nám bežia momentálne 3 reklamné kampane, z toho 2 už prešli optimalizáciou. Prvá je fotovoltika na Slovensku 2026. Vidíme narast leadov o 100% za posledných 7 dní. Cena za lead klesla o 46,2%. Čo je masaker. Takisto cena v Čechách, podotkňam, na českom trhu, raz tak veľký trh, oveľa kompetitívnejší, oveľa väčšou konkurenciou ako na Slovensku, dokázali sme dekrísnuť cenu za jeden lead o 44%. Masaker. Zvýšiť počet leadov o 55,6%. Takisto neuveriteľné s tým, že tuto ideme trošku nižším budžetom, čo je 10 eur na deň, aby to bolo nastavené na fáze udržiavania a predvídateľnosti na ďalšie mesiace. To je základ, ktorý sa my vždy snažíme nastaviť u klientov. Docieliť to, aby sme vedeli predvídať z jedného mesiaca na druhý počet montáží a uzavretých obchodov. Oni tomu potom dokážu prispôsobovať celé procesy vo svojich firmách. My tomu dokážeme prispôsobovať aj naše výdavky ako firme. Takisto je to aj dobré pre nášho klienta, pretože vedia si, aké výdavky, čo sa týka marketingu, môžu očakávať v danom mesiaci. Takže poďme sa pozrieť na to, aké vlastne zmeny tu nastali. My sme to ešte optimalizovali aj dnešným dňom. Keď si tu pozrieme, máme tu krásne pustené momentálne 4 kampane, z toho 2 sú teraz urobené vlastne nové, 2 sa púšťali v januári tohto roku, čo sú vlastne táto Broad.sk Vid, Broad.sk Image Dynamic. To boli prvé 2 adsety, ktoré sme púšťali v tomto roku s úplne novým štýlom kreatív, vytvorených pomocou aj AI, aj ľudského faktoru. Bola tam kombinácia týchto dvoch vstupov a podarilo sa nám z toho vykúzliť naozaj krásny cost per lead pri fotovoltike, čo je masaker. Tie leady sú kvalitné, netreba ich nejako extra filtrovať, pretože väčšina z nich má záujem a už ich referujeme na osobnú obhliadku s obchodiakom daného klienta. Keď sa teraz pozrieme na adsety, ktoré sme púšťali a ktoré nám vlastne spravili ten veľký krásny rozdiel v tých increasoch a decreasoch danej celkovej kampane. Jedná sa o tento adset Broad.sk Image 2/2026. To sú presne tie kreatívy, ktoré chcel klient, aby sme spracovali. My sme do toho pustili, spravili sme asi 5 alebo 6 variant týchto kreatív a môžeme sa pozrieť, ktorá práve funguje najlepšie. Hej, je vidno. Tam bolo dokonca prísun z tej kampane 34 leadov z toho. Nie každá kreatíva sa chytí, jak som spomínal v Andromeda Update videu. Vy chytíte 1-2 víťazné reklamy, na základe ktorých vytvoríte ostatné víťazné reklamy a tie vám vytvoria úspešnú kampaň a kvalitný prísun leadov. Čiže ako aj my tu máme krásne 33 leadov za euro 17 na fotovoltiku. Nie sú to nejaké leady, čo vyplňajú dôchodci. Je to fotovoltika, ktorá stojí okolo 12 alebo 13 000 eur. Je to tam napísané, je to kompletne veľká zostava. Čiže nejedná sa o lacný produkt alebo lacnú službu, len to je tak dobre podané a zaobalené v tej reklamnej kreatíve, že tí ľudia na to klikajú a naši klienti majú zaplnený kalendár s obchodnými stretnutiami. Aj keď by som to veľmi rád spravil, nemôžem vám to tu ukázať z hľadiska toho, že keby tu ukážeme na SOS, ako by malo tú hodnotu pre našich klientov, pravdepodobne žiadnu. I ukazujem to tu čisto z príkladového hľadiska a toho, ako sa to dá optimalizovať. Kľudne si pozrime aj tento prvý adset, vlastne, ktorý sme robili v januári tohto roku. Myslím, že toto zrovna beží lepšie ten Dynamic ako obyčajný, presne tak. Tu nám beží v tomto prípade Dynamic lepší, pre tých, čo neviete. Dynamic je, že kombinuje 5 rôznych textov s 5 rôznymi headlinami medzi 10 rôznych kreatív. Hej, môžete tam uploadnúť do 10 rôznych kreatív, ktoré on kombinuje s týmito textami a prispôsobuje ich na každú jednu osobu individuálne. Keďže ten Facebook je už dosť vyspelý na to, aby to dokázal, tak vie najlepšie prispôsobiť na základe interestov, respektíve záujmov každej jednej osoby na Facebooku, čo by ho mohlo asi najviac zaujímať, aký druh nadpisu, aký druh headlineu, prípadne aký druh kreatívy. A práve preto aj tuto máme krásny cost per lead 3,28. To je masaker. Čo sa týka fotovoltiky, pokiaľ sa hýbeme pod 7-8 eur, okolo 6 je taký priemer, pod 6 eur je čistý masaker a nežiteľ konkurenčných firiem na trhu. Ešte sa môžeme pozrieť kľudne na tento adset, vlastne, ktorý sme púšťali v januári aj vo forme videí. My to robíme tak jednoducho, že to video spravíme statickú kreatívu len v MP4, 6 alebo 7 sekundovom videu. Tým pádom je oskúšaný aj formát MP4. Už to nefunguje napríklad tak dobre ako minulý rok. Podľa štatistík nám to oveľa lepšie fachčilo v priebehu minulého roka, najmä
by som povedal v tom 3. 4. kvartáli, tam tie videá statických kreatív mali oveľa väčšiu úspešnosť, ako majú napríklad teraz. Keď si pozrieme, tam je cost per lead nejakých 5,37 a dokonca stade padlo len 7 leadov od začiatku roka. Chvála Bohu, ten Facebook do toho netlačí budget zbytočne, čo je lepšie pre nás aj pre našich klientov, aspoň tam nepalia peniaze. Takisto aj na týchto februárových kreatívach, ktoré teraz šlapu za euro 27, pri videách nešli vôbec. Minulo sa tam 39 centov za nejaký týždeň a Facebook už tam viacej netlačil peniaze, pretože videl, že to nemá výsledok. Netreba tam zbytočne pchať eurá, jednoducho keď to nešlape. Takisto môžeme vidieť pri týchto februárových ani tá dynamic kampane nie nejako extra zainvestovaná s tým budžetom. Nastavujeme vždycky, nech to rozdelí na kampaň, čiže sa to nejako rozumne by malo prerozdeliť tomu, čo funguje. Je ešte možné, že táto Dynamic sa uchytí, preto som ju ešte nevypol. Na základe toho, že je tam aj dobrý cost per lead pod 3 eurá, čo je veľká paráda. Každopádne sa to nechytá ani zďaleka na túto za euro 27. Necháme bežať zatiaľ tieto 4, čo tu máme nastavené, pretože nám fungujú najlepšie a uvidíme ako ďalej. Raz mesačne za každým optimalizujeme, pustíme nové kreatívy do obehu. To je najviac udržateľná stratégia momentálne na reklamnom trhu. Môžeme si ešte pozrieť kľudne českú kampaň, kde nám v tomto prípade prišlo, zase sa môžeme pozrieť. Za týždeň česká fotovoltika, nech sa páči, 22 lidov za 3,17 €. Absolútny masaker na to, že cielime na konkrétnu lokalitu, na konkrétnu skupinu ľudí, ktorá není zrovna asi najchudobnejšia, keďže momentálne je doba bez dotácií a kto sleduje fotovoltiku, tak vie, ako sa tie ceny hýbu na Slovensku a v Česku, že sú tam rozdiel trepnem nejakých 1500-2000 € medzi samotnou zostavou. Čiže aj ten finančný rozdiel medzi samotnými zostavami je tam dosť znateľný a naozaj tí ľudia, ktorí vyplňa ten formulár, musia mať záujem, čo z našej skúsenosti majú. Fakt, tí ľudia sa dostavujú na tie osobné obhliadky a už potom je to na obchodiakovi, akú majú úspešnosť uzatvorenia obchodu. Tu sa môžeme pozrieť takisto napríklad na tie kreatívy, kde to je už troška rôznorodejšie. Máme to rozdelené, napríklad jedna kreatíva nám priniesla na týždeň 12 lidov po 3,43, super takisto. Ďalšia nám priniesla 7 lidov po 2,50, super čísla. Ďalšia 2 lidy po 4,30. Tieto ostatné ja ich ešte nejako nevypínam, aj keď tam vidíte Facebook tam minul 1 cent, túto 7 centov, túto dokonca minul 0 centov, 1 cent takisto. Pravdepodobne by sme to mohli vypnúť, nech sa to fokusuje čisto na to, ale nechávam to ešte nejaké 2-3 dni bežať, či sa to náhodou nechytí. Pokiaľ sa nechytí, tie čo nefungujú sa vypnú a začnú sa zase robiť winning ads z tých, ktorí momentálne fungujú. Hodí sa to do AI-ka, nech nám vytvoria podobné uhly, podobné kreatívy a už ideme ďalej do iteračného cyklu tlačiť nové kreatívy, aby sme čo najviac prinašali hodnotných výsledkov nášmu klientovi. Čiže tuto sme si dneska zhrnuli a ukázali praktický príklad toho, keď človek dodržuje to, čo som spomínal v nasledujúcom videu, dokáže s tým prinašať masakrálne výsledky pre našich klientov a tým pádom aj pre nás. A keď to aplikuje vo svojej firme, není pochyb o tom, že si dokáže zabezpečiť pekný prísun zakáziek a predvídateľného cashflowu na niekoľko mesiacov dopredu. Je to jednoduché, áno, je to ľahké, nie, ale keby to je ľahké, robil by to každý. Treba sa tomu povenovať, pokiaľ chcete mať úspešné reklamy, nie je to len o tom kúpiť si nejaký PDF za 7 € a tam vlastne skopírujete nejaké prompty do chatu a vybavené. Treba sa tomu naozaj trošku povenovať, obetovať tomu ten svoj čas a potom sa tie výsledky dostavia. Odo mňa všetko, vidíme sa pri ďalšom videu.